Čo robíš? Čo ti urobila tá pneumatika? Čo robíš? Ale však skúšam, či je dutá, či tam nie je niečo schované. Jasne, že je dutá. Čo by tam bolo? Tu si prestaň, okamžite... Pozri sa radšej pod auto, či tam nie je nejaká tajná priehradka, ktorú nevidí. Kam ideš? Pre zrkadlo idem. Daj pokoj so zrkadlom, normálne si lahni, zasúň sa pod auto. Ježiš, prečo ja? No, tu nie je jajcaj, poďme, urob to. Julo, nič tu nie je. Určite tam niečo je, hušták. Hľadaj. Áno, tak ak hľadáme staré sendviče, ak hľadáme vrecka od čipsov, tie tu sú. Aha, dokonca som na zemi našiel aj dva oškvarky. Výborne, daj to do sáčku a zaprotokoluj celé. Zaprotokoluj, ale veď hľadáme tabak a nie čipsy a oškvarky. Počujem ma, okážite to úrov, ty si kapitán alebo on? Pozor na auta. No, no dobré, Lidka? Áno, tak dobre, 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 tak. Ste všetci pripravení? Ne, nie? Áno, a akcia! Julo, čo je? Opatrne, kam to lezeš, čo sa chceš dolámať? Čo robíš? Ja som liezol po strechách ako mačka a po rínach. Čo ma zastaví jedna cisterna? Niečo tam môže byť, hore. Šáňo, Julo, počujete to? Poďme, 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 poďme! Auto, taxi! Julo, Julo, chlapi, počúvajte, prosím vás. Poďte dovnútra, rýchlo, bijú sa, všetko mi tam porozbijajú. Kto sa bije? Však všetci, čo ich nepočuješ? Ja počujem. No tak potom rýchlo, rozbijú mi celý bar, poďte rýchlo. Čo, jaké rýchlo, jaké poďme, poďme, poďme. Ty tu nedávaš príkazy. Volal si policiu? Však, teraz vás volám. Čo je? Julo, chceš, aby tam niekto vnútri zomrel? Keď celá policia z Krivého tu len tak postáva? Čo len tak postáva? Kto tu len tak postáva? My riešime prípad. Jasne, Julo, Julo, ale počuješ, čo vyzerá to fakt vážne. Čo? My by sme mali zasiahnuť. Tak ja neviem, tak čo? Ideš, nejdeš? Dobre, zásah, poďme. Jednotka, do akcie. Dobre, chlapi, poďme na to. Dobre. Tak, super. Dobre. Dobre, dobre. Vlaško, si v pohode? Sergej! Prestaňte! No tak prestaňte! Však to zastav! Počuli ste, prestaňte! Je, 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 je. Si pána, to je Bela!